Horská obec Jarabá leží v nadmorskej výške 823 metrov pod sedlom Čertovica, ktoré tvorí rozhranie medzi Ďumbierskou a Kráľovohoľskou časťou Nízkych Tatier. Zástavba obce sa tiahne popri hlavnej ceste spájajúcej Horehronie s Liptovom v úzkej doline potoka Štiavnička obklopenej majestátnymi horami. Lesy tvoria až 90% chotára. Obec pozostáva z častí Dolná, Stredná a Horná Jarabá. Súčasťou obce je aj trvalo osídlená osada Čertovica. Prvá písomná zmienka pochádza z roku 1271. Obec vznikla ako banícka a hutnícka osada. V okolí sa ťažilo zlato, striebro a železná ruda až do 17. storočia. Obyvatelia pracovali po zastavení baní v lesoch a v okolitom priemysle. Od roku 1940 však ich počet klesol z 239 na súčasných 51. Od druhej polovice 20. storočia nadobúda Jarabá rekreačný charakter a nadväzuje na turistickú oblasť Čertovica Chopok juh. Neďaleko sú významné lyžiarsko-športové centrá. Ubytovanie je možné priamo v obci v chate Jarabatá. V horskom hoteli Totem v sedle Čertovica alebo na súkromí. Jarabá neoplýva významnejšími historickými pamiatkami. Najstaršou pamiatkou je zvonička pochádzajúca z 19. storočia. Z historického aj národopisného hľadiska je zaujímavá ľudová architektúra reprezentovaná malebnými drevenicami. Obec je vyhľadávanou chalupárskou oblasťou. Chaty sa nachádzajú najmä v lokalitách Široká dolina a Jasienok. Načerpať nových síl a relaxovať v lone prírody sem prichádzajú obyvatelia z miest celého Slovenska. Okolie Jarabej je bohaté na minerálne pramene, lesné plody, ako aj na chránené zvieratá a rastliny. Navštívte aj vy Jarabu, obec uprostred slovenských hôr.